Všech dob asi pre mňa Ronaldo. Brazílsky ale. Tak dám napríklad proti Slávii, čo je to taká blízka minulosť. Tak z Českej ligy asi Sparta. Asi by som chcel podnikať. Lepšie knedlo. Tá moja asi. Manchester United. Asi Ivan Hodur. Elán asi odkazovač. Chodím neskoro spať. Používam, na ne by som nepovedal, že používam, ale som na Facebooku. Útočiť. Správačka. Venujem sa rodine momentálne.